Vstúpili sme s takým veľkým rešpektom. Dneska sa nehrala extra liga, čiže ten Bardejov bol taký ťažšie mená, korčulovali za nich. Tí chlapci z Košíc boli a taký zbytočný rešpekt zo strany našej. Čiže tá prvá tretinka taká. V druhej žili sme trošku, viacej sme korčulovali, viac sme si dovolili, tlačili sme tú hru viac koním do tretiny. Z toho napadania ich vlastne rezultovali tie góly, čo sme dali. Už mu 12 sme zasa dostali, dneska jeden aj tretí. A v tretej tretinke bolo to také dosť taký prísny hokej, by som to nazval, pre naše mužstvo. Čiže dosť trebalo hrať v systéme, trebalo hrať pecky a my sa adaptujeme sa do tento hokej. Ale musím povedať teda, že to zvládli chalani, dali sme štvrtý gólik z presilovky 5-3 pekný a na konci do powerplay, no vyšlo vám to, čiže, ale dneska by som to hodnotil z tých hokejov, čo sme doma hrali, ako také, nie že najlepší hokej, ale taký najpozerateľnejší, taký, čo sa najviac podobal na hokej. V minulej sezóne si nastúpil na 2 zápasy, ak sa nemýlim, za seniorov. Dnes je to tvoj prvý zápas v sezóne a hneď aj s gólom, takže spokojnosť? Som spokojný určite s gólom, ale ešte to nebolo také, bolo to také ustrachané ako prvý zápas túto sezónu záčkou. Ako chutí gól prvý za seniorov? Je to radosť určite. Popíš nám ho trošku, ako padol celú situáciu? Spoluhráč za bránou čakal s pukom na vhodný moment a ja som sa predávno uvoľnil nahrávka popred bránou. Gól v podstate prázdnej brány. Vynikajúca nahrávka. Trošku v úvode bolo vidieť, že máte trošku zviazané ruky a príliš veľký rešpekt z Bardejova, ale potom ste to zlepšili. Sme mladé mužstvo a oni sú starší, skúsenejší, boli také ustrachané z začiatku, ale potom sa rozbehli. V piatok cestujete do Michaloviec, budete sa pokúšať aj tam nejaké body priviesť? Určite do každého zápasu ideme s tým, že chceme získať body.